Ahojte, ja som Kirtap a vítam vás u ďalšieho videa z hry Minecraft. Je tu nová séria z môjho kanálu v Minecrafte, lebo ten hráč, čo sme si stavali v minulých dieloch, už ma prestal baviť, no tak už proste tam nehrám až tak často. Ale sem tam si pôjdem zahrať, ale už to nie je tak, ako to niekedy bývalo, že som tam stále. Ako si môžete všimnúť, mám nový skin. A máme stiahnutý nový mod, čiže môžete sledovať tieto ruky, ako idú k telu a od tela. To je úžasná vec. Aj pri behaní. Má to rýchlejšie. Tento skin som si robil sám. Je pekný, že? Trvalo mi to dosť dlho, keď som našiel tie správne farby. A konečne som na to prišiel, aký skin by som chcel. No a zrodil som sa niekde tu a budeme a možno aj tu bývať. Lebo je to tu dosť pekné. Tak, zoberiem všetko, čo je v truhli. Tak, a teraz kam? Tak, ja by som išiel... Tuto je dobré. Aha, dobré, už viem. Čiže my sa zabývame niekde sem. Sem. Toto bude taký úvodný diel, takže bude tu možno aj nuda pre niektorých. No ale tak začiatky. Skončíme takto aj na mojom hrade možno. Uvidíme. Meč nemáme. Ovečky. Tu máme hneď aj ovečky, čiže je to výborné. Kam utekáš, ovečko? Dobre. No. 2. Potrebujeme ešte jednu a bude to. No a ja zatiaľ urobím tie základné vecičky, čo vám treba vyrobiť a potom sa ozvem. Zatiaľ čaute. Takže veci sú spravené, môžeme sa vydať do bane. Musíme ísť rýchlo nájsť železo, lebo potrebujeme si urobiť políčko, aby sme mohli sadiť tam. No a potrebujeme vodu nabrať do tých vedier, aby sme to rástli. No a musíme nájsť nejakú jaskynku. No, tu by niečo bolo. No, čo je to? Nejaká diera hlboká. A nevzal som si ani torče. Takže možno nič nevidíte. Aha, ja sa tam nedostanem. Ja musím použiť cobblestone. Cobble. Creeper. Tak, keď to je koniec, šľak ma trafí. Potreboval by som nejaké železo. A hlavne to uhlie. No ale keď sa nič nepritrafí, creeperové sa pritrafia. Tí sa pritrafia stále. Explózia. Ďalší dva, super. Ďalší dva. No, niekto vybuchne, prosím vás. No. Ďakujem pekne, že to tak trvalo. Lenže ja sa musím nájsť. No, potrebujeme železo. Nie. Kostiák.
A je po ňom. Tak. Zombíčkovia. Nič, dobre. A ideme rýchlo to uhlí vykútať. Dobre, vykútame to rýchle uhlíčko. Myslím, že nám nepríde nejaká návšteva. To sme nad poruchom, to je kráva. Alebo prasa. Nemáme nič, takže musíme teraz majniť. Práve som sa bugol. Nevadí. Železo. Nič, nejaké železo. Tak rýchlo sa vrátime na začiatok. No, na začiatok. Trošku na začiatok. No, na začiatku to je, ale nie až tak úplne na začiatku. No, ale my si asi vypneme zombiky, lebo to už nemáme ani brnenie, ani nič. To bola veľká výška na spadnutie. Ale to nič nie je. A nejaké železo, nič. Ale je tam uhlie. No, musíme sa nejak dostať dole. Sice neviem ako. Ale ideme nejako. Dobre, keď idem dole, tak sa ozvem. Takže som dole a našiel som železo, ale spadol som z veľkej výšky. Takže oslovím 2 srdiečka. Ale prežili sme to, to je zázrak. Lebo chcel som, že dole nejak urobím cestu, ale nejak nebolo miesto ani kde dávať koci, tak nemal by som sa zabiť. Skočil som, pozerám, 2 srdiečka. To je šťastie proste. Čiže teraz budeme majniť úplne všetko. Lebo všetko je potrebné. Po tomto videjku budem ďalej majniť. A chcem vám povedať, že do konca školského roka nebudem už ani tak veľmi natáčať. Lebo sa mi proste nechce. A chcem, aby sa začali konečne prázdniny a aby som mohol ísť natáčať pred domu, lebo doma to je smrteľné, lebo to sa nedá. Spawnerik. Poď ku mne. Ne. Skočím za tebou. Som sa bugol. Nevadí. Ďalšie železo. To sa nám hodí. Čiže ja to budem majniť po tomto videjku a toto je také videjko akože posledné. Teraz aspoň. Tú vodu musím zastaviť. Ne! Voda! Neštví ma. Tak, vypni sa. Musíme to rýchlo vykopať aspoň. Nejaké železo by sme mali. Tam je už aj zlato. Pozrieme sa, aké výške sme. 20. Super. Laglo mi to. Dobre, ideme sa pozrieť sem. Čo tam je? Uvidíme. Čo tu nájdeme? No, ale ja by som sa chcel už s vami rozlúčiť. A to by bolo asi všetko pre tento diel novej série. No a majte sa, užívajte si život. Čaute.